Priatelia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska to bude o tom našom hlavnom zmysle a tým je čuch a bude to teda o vôňach. A vy sa dozviete, prečo som volil takéto vône, aké tu mám, aké vône existujú, aké vône sa vôbec dajú dať do auta, aký bizár som predal a teda vyrobil a predal zákazníkovi na želanie, čo som si dal namiešať za vône špeciálne, ktoré vlastne nikto na svete nemá, iba ja. A vlastne celkovo, ako fungujem, čo sa týka voní. Poďme na to. No, aby sme uviedli veci na pravú mieru, ešte je tu taký problém, totiž toto je video, vy ho sledujete a je to video o vôňach a vy tie vône cez to video cítiť samozrejme nemôžete. Takže všetko, čo si tu dneska povieme, vy cítiť nebudete. Ale vymyslel som takú vec a ponúkam každému, kto napíše do komentára pod toto video voňačku, moju vlastne vyrobenú voňačku, ktorú mu pošlem úplne zadarmo, ak mi nechá adresu. Ja vám do komentára dám e-mail, alebo do description k videu, do popisu, nechám vám tam e-mail, na ktorý mi môžete poslať, kto chcete. Mi môžete poslať adresu, alebo paketa Z-Box, alebo nejaké miesto, kde vám pošlem voňačku úplne zadarmo. S nejakou extra bizarnou voňou, s nejakou zaujímavou, sladkou, korenistou, to je úplne jedno, niečo vám vyberiem, prípadne môžete napísať, ak ju budem mať k dispozícii a nebudem mať len vzorku, tak samozrejme vám ju pošlem. A teda je to také zadozučinenie tomu, že budete dneska pozerať video o svete vôni a zároveň nebudete nič cítiť. Ale to vôbec nevadí, pretože ja vám ten svet mojich voní viem dostať až k vám domov. Takže kľudne, len je podmienka pod video napísať komentár, za like budem iba vďačný, bude to niečo navyše a za odber to bude úplne super. Takže kto napíše komentár pod video a napíše mi do mailu, ktorý zverejním vlastne jeho adresu, alebo teda nejakú adresu nejakého Z-Boxu, pakety alebo čokoľvek, tak mu zadarmo pošlem voňačku. Podmienka je jedna, napísať do komentára, aká je vaša najobľúbenejšia vôňa. Môže to byť čokoľvek, nemusí to byť vôňa, ktorá sa dá kúpiť, alebo teda doteraz, ktorú ste si mysleli, že sa nedá kúpiť. Akákoľvek vôňa, napíšte, čo máte radi za vôňu do komentára a vlastne vám všetkým pošlem nejakú vzorku. Každému, kto toto okomentuje, stanovíme si povedzme dátum do konca tohto mesiaca, čiže do 31.12. Povyberám zo všetkých komentárov všetkých ľudí, ktorí tam budú a ktorí mi zanechajú nejakú adresu, nejaký kontakt, pošlem vám zadarmo voňačku do auta a snáď budete mať trošku tento svet vôni bližšie. A poďme teda na tie vône. Takže toto je priestor, kde sa stretávam s rôznymi vôňami, rôznymi pachmi. Samozrejme sú ľudia, ktorí v autách nemajú radi vôbec vône. Je to pochopiteľné, že vlastne ľudia, ktorí sú povedzme alergickí alebo majú nejaké reakcie, povedzme, že ich začne škrabať v plúcach alebo začnú kašľať alebo sa im urobia nejaké vyrážky, červená im koža, čokoľvek, na to všetko môžu mať vplyv vône, ktoré sú príliš chemické, príliš výrazné, často práve tie najlacnejšie, tie voňavé stromčeky v autách, teda na tých benzínkach, čo kupujete. Ja sa tomuto snažím vyhnúť, môj produkt je iný a to už som vysvetľoval v minulom videu. Ide mi len o to, že vlastne nie každý má rád v aute vône, ale moje vône sú naozaj iné, sú jedinečné, sú unikátne. A čím? No nie sú to tie klasické hajzlové vône, ako poznáte citrus, melón, alebo ja neviem, pomaranč. Akože mám samozrejme aj takéto niečo. Pre tých, ktorí nostalgicky by radi aj takéto miesta si pripomínali, alebo takéto vône si pripomínali, ale snažím sa vlastne dodať zákazníkov vždycky, pokiaľ môžem, a pokiaľ je to v mojich silách, a zatiaľ vždycky bolo to splniteľné, tak vôňu na mieru, akú si žiada. Každý máme radi niečo iné. Vyrastali sme, prešli sme nejakými fázami života a vlastne pri tom vyrastaní sme samozrejme sa dennodenne stretávali s nejakými pachmi, s nejakými vôňami. A to si teraz vieme aj trošku prinavrátiť. Ono sa to nezdá. Ale keď som, povedzme, dostal, alebo teda keď mi prišli vône, napríklad vôňa knižnice, tak
som neveril tomu, že sa vôňa naozaj tej klasickej, povedzme zatuchnutej alebo tej budovy knižnice, ktorú mnohí z vás poznáte, že sa tá vôňa dá do takéto ampulky pekne vložiť. Potom samozrejme, čo sa týka tých nostalgických voní, tak tu máme vôňa sena. Seno. Hej? Čiže niečo pre alergikov. A samozrejme, vie to byť použiteľné na čokoľvek, na akékoľvek účely, nie len ako voňačka do auta, alebo prípadne ako voňačka do auta, ktorá bude ako darček pre niekoho, kto možno má takúto voňu rád, akože ľudia majú radi rôzne vône. Čo sa týka tých nostalgických, tak potom tu máme fireside, hej, to je vlastne ohnisko, kedy ste chodili niekde na, povedzme, opekať špekačky, niekde pod les alebo niekde do lesa a vlastne nostalgicky ste prišli vždycky domov zasmradený, zadýmený. Od toho ohniska a je to niečo presne takéto v tejto lahvičke. Takže je to zaujímavé, že dneska sa dá naozaj vyrobiť čokoľvek, či už synteticky, či už prírodne, či už nejakými rôznymi druhmi extrakcie, či už CO2 metódou alebo párnou destiláciou. Oleje vedia vznikať, vonné oleje vedia vznikať rôznymi spôsobmi. Ja som vlastne o tomto doteraz, alebo teda do začatia mojej výroby veľmi veľa nevedel. Navnímal som množstvo výrobných procesov, ako toto celé funguje, ako to vzniká. A vlastne som si uvedomil a časom aj zistujem, že teda postupne aj zistujem, že tie oleje naozaj vedia byť akékoľvek vône. My vieme dodať a vyrobiť akúkoľvek vôňu. Pre zákazníkov a teda ja takisto mám spoluprácu a zmluvnú spoluprácu s viacerými fabrikami, ktoré vône vedia namiešať, ale k tomu sa dostaneme. Ale čo sa týka tých nostalgických vôní, tak čerstvo pokosená tráva, takisto pre alergika úplná paráda. Ale naozaj je absolútne neškodná, je dokonca antialergická, čiže vôbec nevznikne tá reakcia, ktorú poznáte, keď ste ako alergik a malý prebehol nejaké to pole, nejaké tie trávnaté porasty a zrazu ste nemohol dýchať, alebo ste kýchal, alebo vám proste išla nádcha v momente. Takže pri tomto oleji sa to nestane a tá nostalgia zostane. A čo sa týka ďalších, tak tu máme biblioték, čo je vlastne niečo podobne ako knižnica, zase od iného výrobcu. Každý výrobca to namieša inak, čiže tie vône ani nie sú viac menej rovnaké. Vy si myslíte, že keď si kúpite vôňu, povedzme, vodný olej pomaranč, že bude rovnaký každý ten výrobca. No mal by byť, pokiaľ by to bol naozaj esenciálny čistý olej. Aj tak to nikdy nebýva úplne rovnaké, pretože vždycky sú tam nejaké prímesy. Či viac, či menej škodlivé. To je samostatná debata, ale proste každý výrobca to mieša inak. A zvlášť takéto vône, ktoré nie sú samozrejme úplne prírodné a zároveň vedia nostalgicky pripomenúť nejaké chvíľky. Takže to sú také tie nostalgické vône, takto si to dám. A potom tu máme vône vlastne nápojové, ale samozrejme tie sú tiež rôzne, ako aj poznáte, ktoré si viete aj zakúpiť. Viete si kúpiť vôňu mochita, čo je vlastne citrón, limetka, čo to tam je ešte, ananás. Alebo neviem, proste nevyznám sa úplne v tom, ale proste mochito, viete si, také tie známe, ale čo by ste povedali na vôňu piva? Hej, vôňa piva do ampulky, to je úplná paráda. Takže ja si myslím, že vôňa piva do auta, keď vás zastaví cestná kontrola a nemusíte ani dýchať, ale otvoríte to okienko a na to policajta sa vyženie vôňa piva len kvôli tomu, že máte zavesenú v aute voňačku s vôňou piva, tak je isté, že budete fúkať. Aha, policajt. Dýchová skúška, prosím. Áno, hneď. No a potom tu máme čierny čaj. Takže napríklad pre všetkých čajomilov. Vôňa čierneho čaju. Špecialitka. Nemôžem to volať Sprite, ale je to ako Sprite. Povedzme, že ako Sprite, hej. Je to fakt na 99,9% zhodná vôňa, čiže tí, čo majú radi vôňu Spriteu, tak není problém vám vyrobiť voňačku s takouto vôňou. Není to Sprite, ani to volať Sprite nemôžem, preto to volám Sprite.
lebo vlastne Sprite je samozrejme ochrannou známkou a tak sa tento olej musí volať Squeezed Lemon Juice, hej, takže je to úplne, že takmer totožné, takže podobne na tom je aj táto kola. Takisto nápoj, nie je to Coca-Cola, Pepsi-Cola, len proste kola a vonia krásne. Je to od výrobcu z Rumunska napríklad. Toto konkrétne. Čiže toto máme oleje, čo sa týka nápojov, ale je ich veľa, toto sú len také príklady. Ja ich mám skladom, dohromady som to rátal okolo 112 aktuálne. 112 rôznych olejov, rôznych voní, rôznych variácií a asi 6 alebo 7 výrobcov, teda dodávateľov a výrobcov. A niekedy je dodávateľ výrobca v jednom. Potom tu máme takéto špecialitky, ako som uviedol pri tom Sprite, tak vlastne existujú aj esenciálne, alebo teda nepoviem v tomto prípade esenciálne, ale vodné oleje. Vodné oleje na štýl Giorgio Armani, hej, prípadne na štýl rôznych parfumov ako Chloe, Fahrenheit, Cool Water alebo Prada. A není problém vlastne ani takéto niečo použiť vo osviežovačoch, akorát nesmie sa to volať tak, ako som spomínal. Sú to všetko príbuzné, takzvané, no pri parfumoch by sa povedalo, že fejkové verzie. Pri olejoch sa to nedá povedať, pretože ten olej je samostatný produkt, ktorý je nejak namiešaný, aby tak voňal. Nesúvisí to s tým parfumom takmer vôbec, akorát má takú vôňu, hej, čiže má nejaké tie zrejme aj spoločné ingrediencie, to je spoločné zloženie, ale je to úplne niečo iné a je to aj na inej báze, extrahované, je to inakšie, to má konzistenciu, je to úplne niečo iné, není tam alkohol a tak ďalej a tak ďalej. Čiže líši sa to veľmi, zároveň veľmi sa to podobá tej vôni, preto sa tak volá. Keby niekto chcel, aj takáto je možnosť a vieme použiť aj takúto vôňu. Poďme k tým trošku chutnejším a to sú vône jedál. Napríklad tu máme vôňu Fresh Baked Bread. Fresh Baked Bread, to je vlastne čerstvo upečený chlieb. Ten mám dokonca od 3 rôznych dodávateľov, pretože som potreboval porovnať a zistiť tú autentickosť tej vône, aby som vedel klientovi, ktorého som mal som určitých klientov, asi 2 typy pekárne, ktorí niečo takéto chceli. Takže tým som niečo takéto aj namiešal. Samozrejme ďalší chlebový olejček. Potom tu máme beef, čo je vlastne niečo ako hovädzí steak, hej, pečený. Takže tento je úplne vynikajúci, je to od britského dodávateľa a je veľmi výrazný a zároveň, čo môžem povedať, je absolútne neškodný. Tento olej sa konkrétne používa v jedálenskom priemysle, v potravinárskom teda priemysle, takže dá sa použiť aj na nejaké tie čipsy alebo podobné veci. Samozrejme, ja to na tejto účely nepoužívam. Používam to primárne ako nosný prvok vône, nie ako ochucovadlo. Potom tu máme vôňu maslového slaného popcornu. Takisto ich mám niekoľko variácií od niekoľkých dodávateľov. Čiže áno, viete mať voňačku v aute alebo kdekoľvek aj s voňou popcornu. Neverili ste? Dá sa to. A to ešte sme len v takých tých bežných kategóriách. To ešte prídeme na nejakú špecialitku. A ak by ste chceli vidieť, ako vyzerajú aj produkty takýchto, povedzme, pri použití takýchto olejov, a nie sú to tie zákazky, ktoré sú pre firmy, ale ktoré sériovo vyrábam a predávam, povedzme, na e-shope a na skalných predaniach, tak napríklad spomínaný steak, tak nejak takto. Potom tu mám aj slaninový olej, vôňa slaniny z Ameriky. Konkrétne oblasť, tuším, Ontaria. Je tam výrobca týchto olejov. A produkt následný pre, povedzme, komunitu karnivoristov.
tí, čo vedia, je tento skvelý dvojprodukt, dvojvoňačka do auta. To sú dve, vlastne oni sú len tam tak v tom sačku spojené. Keď sa to zavisí, vyzerá to krásne, vonia to parádne, no nekúp to. Takže niečo takéto vyrábam tiež, samozrejme. Aj v menšej verzii, taká vrecková. Dá sa tam dať aj miesto gumičky, kľudne reťazka. Vie to byť ako voňavá kľúčenka. Fantázii sa medzi nekladú. Ako ich vyrábam, to samozrejme povedať nemôžem. Nejaké to know-how si musím nechať. Potom tu máme zase ďalšia francúzska bageta. Potom tu máme, čo sa týka toho jedla, hnedý chlieb, čiže také sladšie niečo trošku. A potom tu máme vzorky, takisto pečený chlieb, francúzska bageta, to je od iného dodávateľa a opäť popcorn, tentokrát slaný popcorn. Takže aj takéto možnosti sú, samozrejme není to vôbec problém vyrobiť voňačku s vôňou nejakých takýchto jedálenských prímesí alebo jedál všeobecne. Pokiaľ by niekoho napadlo, že aha, túto voňu nespomínal, tu nemá, alebo takáto sa nedá, napíšte mi do komentára, ako som povedal na začiatku, určite sa to dá. Ak ju neviem zohnať, viem ju dať namiešať, vieme ju dať vyrobiť, všetko sa dá, fantázii sa medzi nekladnú a možnosti sú dneska naozaj neobmedzené. Pre kávičkárov, čo som aj ja, tak mám špeciálnu kategóriu káv a najlepšia z nich, čo sa týka vôni, je vlastne čistý esenciálny olej kávy. Je to olej získaný párnou destiláciou. A potom mám ešte olej kávový získaný CO2 extraktom. Oni sú veľmi podobné. Jeden vonia viac výrazne, menej dlho, druhý vonia zase menej výrazne a dlhšie. No a potom tu máme také špecialitky, čo sa týka káv, ako karamelové kapučíno, pre fajnšmekrov, potom klasické kapučíno. Potom tu máme, čo sa týka kávy, ešte Lavazza kávu, doslova Lavazza Coffee. Tam neviem, ako je to s ochrannou známkou, ale výrobca to zadával ako Lavazza Coffee, takže možno je to priamo aj ich. Netuším. Ste zatknutí za porušenie ochrannej známky. A potom je tu Roasted Coffee, a respektíve Roasted Coffee Beans to boli, takže je to prážená káva alebo prážené kávové zrná, čo je tiež zaujímavá vôňa, je taká trošku orieškovejšia, je taká trošku ako prážená, hej, není to už tá sladkosť, nie je to tá káva, ktorú si urobíte, ale je to presne ten pách alebo tá vôňa čerstvo pometej kávy a ideálne po opražení hneď. Takže je to niečo také, to sa dá tiež samozrejme. A výsledný produkt, ako napríklad takýto kávopič, je pre milovníkov kávy povinnosťou. Takže to máme niečo takéto. A poďme na špeciálnu kategóriu, aby som dlho nekecal a nenudil vás. Tak špeciálna kategória si zaslúži záver a to je napríklad niečo takéto. Vôňa spálených pneumatík. To už som, myslím, v nejakom videu spomínal. Vôňu spálených pneumatík som si dal namiešať priamo v Británii na mieru pre seba. Mám presne aj pomer, neviem, či to nazvať zloženia, asi áno. Zloženia kombinácií ich nejakých olejov, ktoré bežne majú dostupné, aby teda vytvorili pre mňa niečo takéto. Prečo som to dal namiešať? Je ten dôvod, že vlastne zákazník po mne chcel, aby dal kamarátovi takýto bizarný darček. A chcel, aby to aj vyzeralo zaujímavo, takže sme urobili takýto produkt. Kartónik nemá pekný, ale ten sme už potom dorobili, toto je len taká vzorka. Ale produkt samotný bol s názvom Mŕte spálená guma. Chcel takúto pneumatiku darovať kamarátovi, ktorý si to dal do fukára a nešiel to potom rozdýchať, lebo naozaj to vonia ako čerstvo
spálená guma. Takže je to ideálny produkt napríklad pre rôzne týmy driftovacie a podobne. Samozrejme, nie je to produkt vhodný do každodenného použitia v aute. To by asi nerozdýchali tí ľudia. Ale je to super darček, ktorý vie aj potešiť, aj zabaviť. Verím tomu, že každý jeden, kto to dostal, bol veľmi prekvapený. A vyrobil som ich zatiaľ len o pár desiatok. A vlastne každý, kto to kúpil, bol z toho úplne na vietvi, že čo to je za vôňu, ako som to docielil. Takže takéto niečo sa takisto dá, pokiaľ by niekto mal záujem. A k tým extra vôňam napríklad jedna, čo ma veľmi zaujala a není až taká, povedzme, že to není až taký smrad, a je to práve že vôňa a je to zaujímavá vôňa a možno by som ju tiež zaradil medzi tie nostalgické, tak to je Fresh Rain. A je to vlastne vôňa veľmi príbuzná toho, ak si pamätáte, a možno najviac asi tí ľudia, čo žili na sídliskách, keď bola poriadna letná búrka a búrka prestala a vy ste vyšli pred vchod, tak ste cítili ste ten, povedzme, betón, ten pach toho okolia po tej búrke. Na tom sídlisku, tak to je presne ono. Takže takéto niečo je pre mňa tiež ako veľmi prekvapivé, že sa dá vyrobiť, že to niekto vie takto nasimulovať, na zložením dať dohromady, aby naozaj docielil takýto pach. Takže aj takéto niečo je, radím to teda medzi špecialitky. Potom tu máme ďalšie špecialitky pre automechanikov, autoopravárov, servisných technikov, vôňa motorového oleja. Takáto ampulka. Samozrejme, bez problémov akákoľvek litráž, hej, ale ja si držím väčšinou len vzorky a pokiaľ človek, teda zákazník objedná, ja nemám problém to dodať a vyrobiť z toho následne voňačky. Niektoré samozrejme, ktoré sa opakujú často, si držím. Vôňa motorového oleja je úplne super, takisto je to taká trošku bizarnejšia vôňa, ktorú si nie každý hneď dá si do auta, ale vynikajúca forma darčeku, vie tam byť akýkoľvek vizuál vymyslený, čo by ste chceli. Vieme tam dať francúzsky kľúč, vieme tam dať, povedzme, výzor nejakého vedečka, spreja, čohokoľvek, auta, samozrejme, motoru, hoci čoho, hej. Takže pokiaľ by niekto mal záujem, aj takéto niečo sa dá. Potom tu máme veľmi príbuznú vôňu a to je vôňa benzínu. Takže videl som nedávno príspevok na LinkedIne, že začala nejaká automobilka, nostalgicky vyrobila pár tisíc kusov voňačiek do auta, takých tých bežných papierových stromčekov s voňou benzínu pre majiteľov elektromobilov ako nostalgiu. Neviem, či to bola pravda úplná, alebo to bol len vymyslený nejaký clickbaitový post, ale pokiaľ by niekto chcel, tak ja to dokážem to dať do reálu a viete mať naozaj takúto vôňu a vie vyzerať akokoľvek. Takže pokiaľ by ste chcel opäť pre kamoša, pre hocikoho, máte kamaráta, povedzme majiteľa autoservisu, tak takýto darček s takouto vôňou by ho minimálne zaujal. Nepoviem, že potešil, nie každý to má rád. Väčšina ľudí, keď príde z práce domov, tak to, čo cíti celý deň v práci, už nechce cítiť doma. Ale forma darčeku, ako som už spomínal, je to úžasná. Tomu verte. A potom na záver ešte tu mám takúto vôňu. A je to vôňa zeminy, čiže pre záhradkárov, pre milovníkov rýlov a lopát. Ktorí sa radi hrabú v zemine a sadia na jar, zasádzajú nejaké rastlinky a radi pestujú, tak cítia vždycky pri prekopávaní zeminy presne takúto vôňu. Takže aj toto viem samozrejme vyrobiť a takisto to vyrobiť aj na mieru pre niekoho. Pýtate sa možno, koľko kusov musíte takého niečoho objednať, že vlastne že by sa použila takáto vôňa. Ja vyrábam od kusu, dá sa to od kusu, ten kus je ale potom samozrejme podstatne drahší, ako keď si niečoho objednáte 10, 50, 100 kusov, hej. Takže treba s tým rátať, že jeden kus bude naozaj hodne drahý, ale pokiaľ to má byť darček a unikátny, ktorý nikde inde nezoženiete, tak musí to niečo stáť. Samozrejme je s tým najviac práce, s tým prvým kusom. Keď si objednáte 5, 10, 20, 50, 100 a viac, čo už väčšinou samozrejme nejaké tie firmy, nie jednotlivci, tak je to už vlastne tá cena samozrejme diametrálne nižšia.
ale o cenách sa viete dozvedieť veľa vecí aj cez môj e-shop www.tdmo.sk, kde už nejaké aj výrobky a dokonca s nejakými aj takýmito olejmi, čo som vám tu dneska ukázal, nájdete, takže viete si tam aj vybrať už konkrétny produkt, ak som už urobil vizuál. A neurobil som vizuál zatiaľ na všetky, to sa ani nedá samozrejme, takže pokiaľ by mal niekto nejaký návrh, čo by mohlo byť zaujímavé, ja som otvorený možnostiam, mailík vám vlastne dám do description, do popisu videa, kľudne mi napíšte, aký máte nápad na vôňu a na čokoľvek. Takže ešte by som vám rád možno povedal, že tieto ostatné vône, čo sú tu na vzadu, ktoré som nevybral do videa, sú také tie bežné, alebo také tie najčastejšie, ktoré používam. V podstate tie najčastejšie, ktoré zákazníci znovu a znovu objednávajú. A znovu sa opakujú a nechcú skúsiť niečo iné, lebo im to vyhovuje, lebo tie vône sú výborné. Len spomeniem, alebo teda ich vymenujem, vianočný medový perníček, dosť aktuálne. A vianočné čaro, to sú také dve vianočné, ktoré držím. Potom je tu vôňa maliny. Malina je špecifická a veľmi zaujímavá tým, že je to úplne čistý výťažok, dokonca nechemickou extrakciou, ale nie je to vyžmýkaná malina, ako by si niekto myslel, naozaj. Je to pravdepodobne párnou destiláciou, nie som si tým úplne istý, ale absolútne bez prímesí, bez akýchkoľvek vedľajších produktov. Je to získaná malina, ktorá je absolútne nechemická a nepotrebuje ani vlastne nejaké výstražné piktogramy uviesť ani nič podobné na obale, takže pokiaľ by chcel niekto ozaj, že Ecobio Rao Montessori, tak malinu, alebo potom ešte tú kávu, ešte tá káva, čo som vám spomínal. No, taká potom ešte dosť častá je orgován, višňa, jazmín. Jazmín je veľmi krásny, dosť kvetové si môžeme tiež samostatne rozobrať niekedy, tých mám tiež hrozne veľa a naozaj obľúbenosť je rôzna. A potom tu máme pelendrek, taká tá čierna lekorica, to poznáte, santalové drevo, čučorietka, citrón, med, takisto výťažok z medu. Santalové drevo som spomínal, bavlna, squeezed lemon juice, to sme spomínali vlastne, pretože ten kvázi akože Sprite sa predáva hodne. Je to veľmi zaujímavá, je to veľmi taká citrusová svieža vôňa, veď kto poznáte Sprite viete, takže do auta veľmi vhodná. A není to zase tá taká klasická lacná hajzlová vôňa, akú poznáte z obchodov. A Whisky and Jazz, veľmi známe a veľmi obľúbené. Také skôr pánske a tiež svieže. Bali Body Spa je čisto svieža vôňa. Asi najviac chemická, akú mám, ale je veľmi obľúbená, tak ju zatiaľ držím. I keď som propagátor skôr takej tej eko alebo takej tej menej chemickej variácie, ale tak trochu neporoučíme, takže pokiaľ si to ľudia vyžadujú a vedia o tom, tak musíme im to dodať. Samozrejme aj tento, vlastne povedzme najchemickejšia zmes, ktorú tu mám, ten Bali Body Spa, je stále ďaleko diametrálne menej chemická ako akákoľvek voňačka z benzínky. Či už je to, nebudem spomínať asi značky, ale poznáte to proste tie známe značky, ktoré tam vedia napchať toľko chemie, že proste dovidenia. Takže to robil som s tým niekoľko rokov, viem o čom hovorím. Takže tak, no a ešte je tu svieži Vánok, tiež veľmi obľúbená vôňa. No a to je asi tak všetko. Samozrejme nejaká vanilka, vanilku poznáte, ale je tých druhov vaniliek toľko, že dovidenia. Takisto mám vanilku a mandlu, mám bourbonskú vanilku, mám vanilku z čistého kvetu, potom, no je toho strašne moc samozrejme a v obchode máte len vanilka a máte napísané vanilka, tak tiež neviete ako bude voňať, pretože každá je iná. Takže je to rôzne naozaj, tých olejov je veľa. Používam teda hlavne oleje, pretože sú výborné na odparovanie, samozrejme v kombinácii s nejakými ešte rozpúšťadlami, taktiež ekologickými, ktoré používam. A je to vynikajúce v pomere toho použitia, je to nezávadné, mnoho z týchto sú antialergické, takže môžeme kľudne aj takto, hneď takto medík tam píše. Neviem, či to zaostrí. Antialergická, no nezaostrí. Takže toľko k olejom. A ešte by som možno poznamenal k týmto špecialitkám, ako je benzín, motorový olej. Ono naozaj dneska sa dá tých voní zabezpečiť mnoho. Aj také bizáry, že by ste nechápali, že naozaj sa to vyrába. A preto som sa rozhodol, že vymyslím produkt, ktorý dáme s mojim známym dokopy
povedzme v prvom, možno v druhom kvartáli, najskôr v druhom kvartáli 2026. Bude to niečo takéto. Krásny, že? Fešák. Ide o to, že sa to nebude volať vôňa, ale zasmraďovač do auta. A tento zasmraďovač bude presne určený na to, aby to človek, keď to zbadá niekde na benzínke, alebo v obchode, alebo v stánku, alebo kdekoľvek sa voňačky predávajú, moje sa predávajú na 21 miestach po celom Slovensku, tak ak takúto niekto nájde, tak si ju kúpi iba z toho dôvodu, že ju bude chcieť niekomu dať ako prank, nachytať ho, strčím ju to do auta, zavesiť mu to, pretože každá bude vyzerať rovnako, ale vôňu nikto nebude vedieť, aká bude. Je to niečo ako kinderko pre dospelých. Neviete, akú vôňu kupujete, ale kupujte si vôňu, ak sa vám bude páčiť, necháte si ju, ak nie, musíte ju niekomu zavesiť na zrkadlo. Budú tam ešte nejaké také špeciálne podmienky, kedy viete získať ďalšie, tým, že mi vlastne pošlete video reakčné vášho kamaráta, rodiny alebo kohokoľvek, ale to všetko sa ešte detailne dozviete v samostatnom videu. Akorát som vám chcel povedať, že niečo takéto sa chystá a najneskôr pred letom by som to chcel spustiť, takže uvidíme, ako to docielime s mojim známym. Ešte riešime legislatívne veci ohľadom toho, že čo môžeme alebo čo nemusíme skôr písať na obal a čo tam byť musí, aby nás nejaká kontrola nesprdla. Takže to je asi tak všetko dneska k tomuto videjku. Dúfam, že sa vám aj takáto vec páčila. Rád vám samozrejme priblížim postupne všetko, ale tak tie oleje alebo tie vône sú gro toho, čo ja tvorím a snáď to bolo pre vás nejako trošku prínosné a zaujímavé. A opakujem, napíšte mi do komentára, kto chcete vašu obľúbenú vôňu, ktorú máte veľmi radi. A nechajte mi, do mailiku mi napíšte, alebo niekde do správy si ma kľudne nájdete na LinkedIne, na Facebooku som všade, alebo prípadne Discord ako digitálna továreň. Tak tam hoci kde mi napíšte adresu, kde chcete poslať voňačku, zadarmo vám pošlem jednu voňačku do auta, ktorú vám vyberiem. Môžete napísať aj akú voňu chcete, kľudne z týchto, čo som vám tu dneska sprezentoval. Ak ju budem mať, ak budem mať vzorku, aspoň na výrobu tej jednej, tak vám ju vyrobím a pošlem. Takže ďakujem za zliadnutie, vidíme sa pri ďalšom videu. Dajte odber, ak sa vám aj takýto obsah páči. Samozrejme, bude sa to striedať dynamicky aj s inými témami, ako ste už videli, jedna bola reakčná, druhé bolo niečo ako produktové video alebo vyjadrenie sa a podobné veci. Takže toto je video čisto z mojej výroby, bude ich veľa, takže držíme si palce. Svet vonia krásne. Majte sa, priatelia.